Privítam u nového videa a sa používa pyrotechnika. No aspoň základné, ale bohužiaľ tu nemám petardy na zapálnicu a mám to iba na knotík. A na límanku mám tiež iba na knotík. No aspoň to. Tu máme slabšiu megu, Zabelská petarda 2, Spiroko SRO, 104, to sú čísla je. Takáto na knotík. Zapaluje sa tak, škrtnete zapálku alebo zapáľačom na toto na koniec knotíka. A hoďte niekde. Aspoň 3 metre vzdialenosť. Počkaj, ešte tu mám tých ukážem ešte. Tak začíname úplne od znova. Začíname prskavkou. Sa mi zdá aj v prvej triede pyrotechniky. Stačí zapaliť tuto. Ona bude prskať. Nedávať, je to červené. Je to červené názik. Niekde na kožu. No ako chcete. Neodporúčal by som, ale to je tak pre deti. Potom tu máme pikopírata na knotík. Nič nemá napísané. Nič. To zapálite za knotík, ako som ukázal na začiatku, a hodíte meter od seba. Pikopíráti majú nevýhodu, že niekedy nemusia vybuchnúť. To je čo. Môžete povedať, že to je bombaráty bum. Potom to je mega, to už je silnejšie, to som na začiatku hovoril, 3 metre alebo aspoň 2 metre od seba. Zapaliť, rýchlo hodiť 2 metre od seba. Môžete aj bližšie. Môžete aj položiť na zem, dať si nejakú obranu a tak. Ale ja radšej hádžem niekde po susedom. Potom tu je takéto, keď máte dlhé paličky. Na nich máte väčšinou návod. Dám to vysvetlím lepšie než podľa tých obrázkov. Obrázky sú blbé. Aha. Tak. Treba mám tomu chápať. To je svojím takto. Nájdete si nejakú dieru, tam to strčíte. A môžete aj držať. A on zaspod. Na silno. Potom alebo do železnú tyčku do zeme a to do tej železnej tyčky. A to robím tak. Potom tu máte na konci takéto. Ja to musím stopnúť, keď to rozbalím. Mám to rozbalené. Toto je. Sem je. Kde je ten knotík? To je proste taký knotík zelený. Vy ho zapalíte a bude. Ja mám 20 ranov, mám ho 5 krát. Mám značku. Čakajte. Piroko. Hej, Piroko. Čo toto je? Smer výstrelu. Dobre, to vieme. A potom tu už máme takéto boxy.
Sú aj také veľké. A na ukážku taký malý. Tento budem ukázať v 4. dieli Silvestrový špeciál, či ako to sa volá. A tiež to je z... Nie. Takže to je z výrobkou. Neviem. Tiež je vzadu návod. No, to nevidíte, ja mám vôbec zasúdne, počkajte. To troška teraz. Vzadu tu je tiež návod. Tu je po bezpečnostnej informácie, to je po slovensky, to je po česky. Panta. Tu je video na tom kóde. A robí sa to tak, že to máte na boku takto. To dáte dole a teraz zapálnica by tam mala byť, alebo knotík. Ja neviem teraz, čo je v týmto. Počkať. Asi zapálnica, ja neviem. Vy to zapálite, pôjdete odtiaľ od toho 15 metrov, musí to byť na rovine, takto to necháte. Potom diváci 25 metrov. Ak všetky nevystrelia, ja ich tu mám 16 ranové, ak všetky nevystrelia, tak sa majú počkať, potom výrobok do nádoby s vodou hodiť. No a táto panta sa skladuje od minus 40 do plus 45 a vlhkosť max 75%. Táto zás 18 rokov, toto je od, neviem vám koľkých. Toto bolo 20, vy to nevidíte teraz. To je rozmazané. Proste tam je 21 rokov musíte mať. Takže 18 sa netešite, že Kauflande kúpiť, keď máte 18 rokov, tam potrebujete len 21. Toto je od 18. Černý v originálnom balení, samostatné neporodejné proste idete do nejaké tyči alebo rovnej jamy, tam to zapalíte, budete odtiaľ 8 metrov minimálne, od tohoto 15 metrov minimálne, diváci 25 metrov minimálne, od tohoto 2 metry alebo 3, od tohoto meter alebo pár centimetroch, alebo v ruke, ak môj spolužiak buchlo v ruke jedno tuchnutie a prskavku. To sa nehádže, ale takto drží, zapalíte, to je tak pre malé deti, no aj keď moji susedia tam aj návštevu, aj ten návšteví dieťa, tak to poviem. Aj si tam hádže Maggi, Rímanku, normálne tie dielobuchy, všetko dielové rany. Nech už je tá polnoc. Start. Ešte moje okienka. Tam ešte papiere sa mi zdá na tom priložené. Viedky nejaké, drevené okná. To nestačí ako nahrávanie, keď to nahrávam. Vždycky mi to niekto vojde. Som točil silvestrovský špeciál ako na SF a furt mi tam niekto vozil. Tak som sa raz dožil normálne, ako susedia ráchajú, potom odpočítavali nový rok a potom ak ja rácham, prečorti,
pyrotechniku, planta, pyrotech, Pisces. Týchto mám 5, takže 100 rán. Bude troška dlhšie. Týchto mám ešte 9, sa mi zdá. Ale to všetko nevyrácham, dneska vyrácham tam asi 1, 2. Ešte keď pôjdem do školy, alebo do školy, tá škola dostane to, čo jej patrí. Do toho hádžem normálne z okienka pod okny, alebo po balkóne. A s tým sa bavím. Si to zapalím. No. Takže toto bol video, ako použiť pyrotechniku, tak to je druhá trieda, toto je druhá a tretia? To je tretia. V prvej triede to nemám tie pukačky. Či ešte sa pozriem. Nic moc, však to nie je plný mek, pirátov, prskavek, vymanka, 5x, 100 rán. 1 má 20, dokopy má 100. Prskavky, piráti, meky, vymanka ešte vedľa mňa. Ale tam už mám kúka, tak nie je v tajemných tých tak. A panta. To je čo? A to všetko vyrácham za pár sekúnd. To vidíte. Z videjko budem mať to 5. Jeb. To 5. časť proste silvestrovského špeciálu. Asi 3 minútky, takže videli sme, ak sa používa pyrotechnika 2. a 3. triedy. Takže čus, bus a autobus.